Milovníci undergroundovej muziky, pozor, príďte si užiť 19. a 20. augusta sme z Metalu Roku a Grunge na tretí ročník festivalu Traktor Rockfest do dedinky Čižatice pri Košiciach. Vystúpia Forma, Obliterate, Pussy Busters, Mandragora, Gas, Dustfear, Pankroková legenda HT, 2 dny kvalitnej hudby, 20 kapiel, tombola a lacné pivo. Všetko len za 5 eur s možnosťou stanovania. Generálny partner Eden Elmat, najnižšie ceny na Slovensku. Hlavní partneri Pemi Trans Group Poprad, Tatry Color, Klub Udušana. Akciu podporili Ivan Tetu, Butterfly Wings Tetu, Heli Company, mediálny partner Rádio Prešov.